Výborní. Oni rozprávajú lepšie než ja po anglicky. Potom vidíš, oni sú výborní. Oni sú malí princi a princesovní. Prečo si sa rozhodla študovať práve na našej škole? Navštevovala som túto školu 9 rokov ako základnú školu, preto som si ju vybrala aj ako strednú. Aký je tvoj názor na našu školu? Ja si myslím, že sú to priateľskí ľudia a učitelia, ktorí vedia vyhovieť. Nechcú tak zamerne uškodiť študentom. Myslím, že je to fajn škola. Všimla si si počas štúdia nejaké negatíva alebo pozitíva? Ako pozitívum určite vnímam to, že každý ročník má svoju vlastnú triedu a aj vlastná jedáleň školy. A možno ako negatívum to, že našej škole chýba bežecká dráha. Tieto roky, čo som tu, tých 8 rokov, som mal možnosť stretnúť sa s rôznymi učiteľmi, s riaditeľom a na tejto škole sa im najmä priateľský prístup a zhovievavosť ľudí, pomoc, čo som mohol vidieť počas rôznych súťaží, keď trebalo preplácať či už cestu, nejaké pomocky, materiály a podobne, no a riete bol vždy zhovievavý. Nemal problém ani s uvoľňovaním počas hodín, alebo napríklad mali sme súťaž, ktoré trebalo robiť čím skôr. Najšiel víkend, tak už teda nemajú problém prísť cez víkend v sobotu, sadnúť si s nami, pomôcť nejaký experiment vykonať a tak ďalej.